Tradícia výroby drevených hračiek má silné korene aj v našich regiónoch. V Liptovskej Lužnej sa celý život venuje vyrezávaniu hračiek Ladislav Kurnota. No a tomuto čarovnému remeslu vyučil aj dcéru Lauru. Keďže ocino robí s drevom celý život, že vlastne už od toho malička, tak pre mňa to bolo také prirodzené, lebo som v tom žila. Zo začiatku som samozrejme len brúsila, vypiľovala na vypiľovačke, také jednoduché veci, ktorých sa nemusí nikto bať. Neviem, či bolo niečo také zložité, lebo tak ocino ma postupne učil všetko a keď ja som videla, že on to robí a vychádzajú takéto veci z tej dielne, tak prečo by som to nemohla vedieť aj ja? Ja tvorím väčšinou z ovocného dreva, z orecha. Keďže robím maličké veci, tak to musí byť tvrdšie drevo trošku. Dostal som veľkú zákazku z Prešova od jedného pána. Sám by som to nedokázal urobiť, tak som nahovoril dievky, že či by mi nechci s tým pomôcť. Tak sa rozhodli, že šli, tak sme makali 2 týždne, ale to troška chytilo za srdce. Chodila ku mne čoraz častejšie do dielne, vypiľovací varešky a najprv také jednoduchšie veci, až potom sa dostala k takýmto šperkom. Celkovo ma naplňa to, čo robím a samozrejme mám rada vždy, keď prídu nové motívy a niečo, čo som ešte nerobila. Som hrdá na každú jednu vecičku, ktorú vyrobím. Je v tom všetok môj voľný čas, je veľa trpezlivosti, dávam do toho seba, kúsok svojho života, dušu. Pocit, že mám pokračovateľa, je super, pretože to, čo som ja tvoril celý život, bude následne produkované ďalej. Ona má svoj štýl a to, čo ona robí, to by som dosiaľ nedokázal. Čo sa týka toho dreva, tak je to živý materiál, takže sme spojení viac s prírodou. Drevo je živé, dokáže nám priniesť energiu do nášho života aj vďaka maličkému kontaktu s ním. Má to taktiež aj takú obohacujúcejšiu zložku tej hodnoty. Nie je to sériovo vyrábaný produkt, masový, ale je to pomalá tvorba, že to niekto robí, človek, ktorý do toho dá kus života.